Meditácia Ľubomíra Stančeka. Pondelok, 25. týždňa v cezročnom období. Lukáš 8:16-18. Kresťan, si soľ a svetlo? Podľa čoho to poznať? Stretli ste sa už niekedy s pocitom menejcennosti? Teda viete, ako tento stav ničí človeka. Dnes si chceme povedať, čo robiť, aby nás neovládol takýto stav. Pouča nás sám Pán Ježiš metaforou v Evanjeliu. Nik nezažne sviecu a neprikrie ju nádobou. Vysvetlenie môžeme začať otázkami. Prečo Pán Ježiš používa takéto prirovnanie, známe z každodenného života svojich poslucháčov? Pán Ježiš ako znamenitý učiteľ chce, aby každý jeho poslucháč čo najzrozumiteľnejšie a s veľkým úžitkom pochopil význam slov potrebných ku spáse. Keď sa so známymi vecami budú v budúcnosti jeho poslucháči stretávať, brať ich do rúk, požívať ich pre svoj život, aby im pripomenuli iné a oveľa dôležitejšie veci potrebné pre ich dušu a spásu. Tak aj metafora svetlo sa majú stať pre poslucháčov veľkým mementom. Každú vec, bez ktorej by si svoj život vedeli len veľmi ťažko predstaviť, začína Ježiš slovami. Vy ste. V týchto slovách je jasne povedané, čo od svojich Ježiš očakáva. Sú to hodnoty, ktoré nás majú hlboko preniknúť, ktoré si máme bezpodmienečne osvojiť a stotožniť sa s nimi. Každodenné stretávanie sa so svetlom nám má k tomu napomôcť. Preto nestačí len, aby to sám poznal, ale svojim životom je povinný obohatiť aj tých, ktorým sa takéto poznanie nedostalo. Dokáže si niekto predstaviť život bez slnka? Vedci tvrdia, že do 8 minút by nebol život na Zemi a do 24 hodín by teplota klesla pod minus 250 stupňov. Ako si nevieme predstaviť život bez slnka, tak dopadne svet bez Boha. Žiť bez Boha nie je možné. Kresťan má prinášať svojim životom svetlo a teplo do svojho okolia. Je na každom z nás, ako splníme svoju úlohu v dnešnej dobe, svojej dobe, čase, kedy si nás Boh povolal vydávať svedectvo, prejsť skúškou na zemi. Dobrý kresťan sa nebojí ťažkosti a krížov. Dôveruje Bohu a spolupracuje s jeho darmi, medzi ktoré patria aj dnešné slova z Evanjelia o soli a svetle. Keď si teraz uvedomujeme, že Boh s nami počíta a my sme rozhodnutí, že Boha nesklameme. Hovorí sa, že Božie mlyny melú pomaly, ale iste. A tiež, že Pán Boh nie je náhlivý, ale pamätlivý. Je správne, že sa nedáme zviesť z cesty, na ktorú nás pozval sám Ježiš, že sa snažíme byť svetlom. Skúsme si predstaviť dvor s domácim vtáctvom. Z času na čas sa toho vtáctva zmocní vzrušenie, keď vidia prelet divých kačíc a husí na jar a jeseň. Aj oni chcú vzlietnúť ako každá hus či kačka. Rozbehnú sa pár krokov, zagágajú, skúšajú zamávať pristrihnutými či zakrpatenými krídlami, nakoniec však zostanú na zablatenom dvore, kde im plot vymedzuje ich skromný pobyt. Nám viera nezavedzuje krídla a nezakrpateli nám krídla. Viera nás robí slobodnými a šťastnými, keď žijeme ako kresťania. Amen.